Bírom, čaujte, to je Guga, vítejte pri ďalšom rannom vlogu, takže som tu so Selassiem. Čaujte! Ktorý aj tu s nami, aj GTA. A teraz sa pozrite, čo je za mnou. Pozrite sa, čo je za mnou. Motherfucking GTA 5! A ideme tuto s Gogošom, som veľmi rád, že ma pozval na takéto eroticky krásne posedenie a pohranie GTAčka. Tak máme tu aj pripravené šampanské. Kvôli tebe som kúpil detské šampanské, keď dojde Selassie, tak to už sa musí ceniť. Tak som kúpil autička detské šampanské. Takže som mŕte nadšený, strašne sa mi to teší. Kámo, som mal pri sebe 2,50 a ja že sakra, normálne stojí 4,20, vieš, a ja že mám také detské 2,10. Koľko málo stačí k detskej radosti? No a za chvíľku teda, večer by mal vyjsť, večer vyjde. Čo? Tvoj gameplayík. No jasné, karaoke party. Smrdelen. Ne, do večera to s nás zostriame. Selassie, ty u mňa do 10. si odločí, čo? No tak nejak, musíme to stihnúť dostrihať. Strašne sa na to teším, úplne wow, takže... Podľa mňa to stíhame, to povode dáme. Akože tak to bude prdel. Máme to zapojené takto, aby ste videli, že jak sa bude nahrávať GTAčko, toto máte taký behind the scenes. Môžeme proste dvaja vlogovať naraz telefónom. To je úplne úžasné. Dobre, takže... Dvaja idioti sa našli v garáži, tak vôjde. Cecka tá krásavica vám posiela. Je krásny úsmev. Najprv vás použijem medzi jej cecky. Tie pixelové, tie cecky, to je úžasné. Máte sa krásne. No a nezabudnite sa tešiť. Tešte sa veľmi. Lajkujte, dobre, komentujte, že sa. A big up. Tak jeden box skončil a my pokračujeme. Dobre, tak vám ukážem, jak to máme zapojené, nech máte toto ako taký behind the scenes tomu videu, takže to máme na premietačke, ktorá ide 720HD, to stačí, že? Áno. A je to dosť pekné, počkajte, keď zhasnem, tak aha, tak toto vyzerá. Fakt brutálny obraz proste, toto úplne som skapal z toho. Na to, že to je 720, tak to je úplne pekné. Je to geniálne. Toto je napojené na PS3, ktorú mám položenú na krabici, tuto je pošta od fandov, naozaj vám ďakujem, tu je vidíte, Radka Olejňáková. Nikdy ho neodporiť, nechcel dať, aby som ju išiel vyhodiť. Hen, ak sa vyrábajú hejtery, ty si vymýšľaš hovadiny, ty si vymýšľaš blbosti a potom ja som takto oné. Ale nie, všetci vedia, že to nemyslím vážne. Ty si taký debil. Ježiš, čo by som ja dal za to, kebyže mi taký balík dojde od panenky, ale to ti hovorím vážne, aj vám všetkým, čo to teraz kúkate. Máš tam šišku. Posielajte mi balíky. So šiškami. Chcem balíky. So šiškami. Drogami. A mne chlast, jemu drogy a mne chlast. A asi mi starobíš šlapky, okej? Áno, a potom sa tu všetci stretneme a spravíme vlog. Spravíme party so šlapkami, chlastom a drogami, ale myslím takými to, normálne. Tak. Doslova. Dobre, tak mám to zapojené tak, že z PS3 ide signál jeden do premietačky, a druhý ide sem... do kompu cez USB kábel a tento s trošku oneskorením pár sekundami nahráva, ale ja to v kompe zladím, tak to bude v pohode. Vidíte môj ultra štihlý monitor, ja ho volám, že špagetka. On je širší, vám to ukazuje iba svetlo, tú časť. On je širší, pozerajte. To ešte z tej čierne kraje s ním. To je proste editovací monitor, je to zlé. Je hrozne vtipný. Tak, a o chvíľku sa ideme pustiť do natáčania. Selassie si dal zatiaľ jednu kavičku, som ho ponúkol. Som ju nedopil. Ešte si ju nedopil, kámo, keď vypijeme, ja som tiež jednu vypil, zmiešame to, káva, šampanské... Viete, jak tu prdel? Tu sa zdržíme hlasovania! Tu tak prdel, musel zapnúť jeden ventilátor, potom tam druhé odvetrávanie a ešte furt to tu bolo cítiť, takže nepíte kávu a do toho my tu skápeme. Toto je tvoje dredy tu smrdia, kámo, to nemôže prdiť. Ja idem domov. Počkaj, nejdeš niekam, stoj. Ja idem domov. Počkaj, dám vás čuknúť jeho dredom, aha. A že takto sa vyrábajú hejteri, teraz mi všetko nadávať na moje krásne dredy. Ne, však máš pekné dredy. Môj spolužiak si dal teraz spraviť dredy, ale oproti Selassieho kráľovskej dred na tej hlave, to je... Víte? Pozri, ale ukáž, ty máš fakt, že majestátne dredy, toto je veľa. Majestátne dredy. Bolo tak krásne. Sa červená. Budem to volať červený drediček. Kašľa červenú žiabočku. Toto je modernejšie. A môj spolužiak Kordy si dal tiež spraviť dredy, on má zatiaľ 4, ktorý je jeden hrubý, jak jedna štvrtina jedného Selassieho. Takže Selassie má big ass dreads, aj to je to štýl. A obidva máme košelu, neviem z jakého dôvodu, ja som si dal po nekoľkých mesiacoch košelu a Selassie nosí stále košele. Ale na Selassie to vyzerá dobre. Ja mám rád košele. To ladí k tým džinovým džinom. Džinovým džinom. Dobre, tak toto je môj profesionálny statú na mikrofón, kartonová krabica, v ktorej leží kartonová krabica a na nej mikrofón. A dúfam, že nám nebude kaziť audio repraky z premietačky. Dobre! Tak sa s vami ľúčime a ja budem pomaličky končiť tento vlog. Selassie ide pofajčiť. Ne mne, ale má tu cigarety. Dobre, tak sa s vami ľúčime. A majte sa, poď Selassie.